Ahoj tu Michal Kopecký, autor bestsellerov Príťažlivosť, ako ju získať a zakladateľ blogu ako akozbaliť.sk No a v tomto videu ti chcem povedať niečo o piatich jazykoch lásky, čo je spôsoboch, akým by sme mali druhým komunikovať, čo má on rád, a respektíve čo má ona rada vo vzťahu, v randení, aby sme dávali druhému to, na čo ona počuje, respektíve čo ju zaujíma, čo chce ona od teba dostávať a aby si aj poznal, čo ty potrebuješ vo vzťahu od ženy, aby si bol ty spokojný. Gary Chapman napísal legendárnu knihu, New York Times bestseller 5 jazykov lásky, kde opisuje konkrétne teda tých 5 jazykov, ktorými by sme si mali komunikovať a ktoré by sme mali my možno dostávať, aby sme boli spokojní. Prvým tým jazykom lásky sú akési slova uistenia. Čiže keď druhému hovoríme že je pre nás dobrý, že sa nám páči. Napríklad, keď žene povieš, že máš perfektné šaty alebo v tých šatách vyzeráš skvelé, čiže sú to nejaké komplimenty alebo poďakuješ jej, že bola vyne smeti alebo poďakuješ jej, že bola po deti v škole, respektíve keď si navarila skvelé jedlo, tak poďakuješ jej, že fantastické to bolo, že je skvelá kuchárka. Čiže niektorí z nás potrebujú uistiť slovne, že robíme niečo dobré a že si to ten druhý váži. Druhý jazyk lásky, o ktorom Gary Chapman v knihe 5 jazykov lásky hovorí, je práve pozornosť. A je to vtedy, keď sme s niekým osobne, venujeme mu svoju pozornosť, to, že sme práve v tom momente tam. Častokrát sa stáva, že napríklad žena si píše s niekým iným a nevenuje sa tebe. Alebo beha kade tade, chodí s kamoškami von, ale nemá čas byť s tebou. Čiže cieľom je, aby v rámci tohto jazyku lásky, aby ste si sadli, aby ste si spolu, aby ste spolu komunikovali, aby ste jeden druhého počúvali, aby ste si možno vyhradili pol hodinu času. A to môže byť, keď už spolu randíte, alebo keď ste vo vzťahu, tak aby ste si vyhradili pol hodinu času len pre seba. Bez mobilu, bez nejakých rozptýlovačov a naozaj si našli ten čas pre seba. A to je častokrát pre tých, ktorí majú silný jazyk lásky pozornosť, tak je toto najdôležitejšie a kľudne mu môžeš hovoriť, že ho lúbiš alebo že ju lúbiš, ale pokiaľ nie si s ňou, pokiaľ tam nie si s ňou fyzicky, tak jej darmo, je darmo môžeš hovoriť čokoľvek. Tretí jazyk lásky je príjmanie darčekov a toto je silný jazyk lásky vtedy pre toho človeka, keď vždy potrebuje niečo a dostať a vtedy je spokojná. A keď sa možno stiažuje, že dlho od nikoho nič nedostala, alebo keď, že dobre ten môj chlap si na mňa spomenie raz za uhorský rok, a aj to, keď mám sviatok, tak mi nič nedá, tak potrebuješ týmto typom žien, ktoré majú rady príjmanie darčekov, nie každá, ale niektoré, tak darovať alebo vymyslieť niečo, vytvoriť alebo kúpiť. Napríklad jej môžeš dať čokoládu, napríklad jej môžeš kúpiť kvety, alebo môžeš ísť na stránku ako, ako prekvapiť prekvapiť.sk, kde moja kamoška Monika dáva niekoľko desiatok typov, ako môžeš toho druhého partnera prekvapiť. A takisto darček od teba môže byť, keď si tam fyzicky prítomný a počas nejakej krízy. Aj toto tu dobre Gary Chapman opisuje v geniálnych príbehoch, cez ktoré tie jazyky lásky komunikuje. Štvrtý typ, alebo štvrtý jazyk lásky, a ktorý máme a ktorým potrebujeme druhým komunikovať a niečo je práve skutky a služby. Opäť, darmo je môžeš hovoriť, že, že je perfektná, že je krásna, pokiaľ, neviem, napríklad smeti, pokiaľ nezoberieš deti zo školy, pokiaľ neprídeš na čas, pokiaľ slúbiš, že niečo vymaluješ, stenu a nevymaluješ ju, tak bude na teba naozaj naštvaná a darmo je kúpiš nejaký darček, pretože jej primárny jazyk lásky sú napríklad tie skutky. To môže byť masáž, to môže byť rajaky, to môže byť čokoľvek. Čo spravíš, a ona nechce počúvať rôzne slova, ona chce, aby si niečo konkrétne spravil. No a piaty jazyk lásky, a podľa Gerio Chapmana, je, sú práve dotyky alebo nejaká fyzická blízkosť. A je to, keď ju objímeš, keď ju držíš za ruku na verejnosti, keď jej keď je dáš bosk, keď ju pohľadkáš po vlasoch, keď ju pohľadkáš ruke alebo jej dáš masáž. Toto je to najviac, čo môže žene, ktorá má rada práve dotyky alebo má silný komunikačný kanál alebo jazyk lásky, tie dotyky, to je to najväčšie, čo jej môžeš dať. Cieľom je, aby si poznal svoj jazyk lásky, čiže to, čo Ty potrebuješ, aby ti ženy komunikovali, alebo akým spôsobom, aby ti komunikovali, že ťa majú rady a že, a že ťa povedzme ľúbia. Toto je fakt aj v randení, ale aj vo vzťahu a ideálne to opisuje na tých príkladoch zo vzťahu. A potrebuješ poznať aj ten jazyk lásky tvojej partnerky. Čiže čo by si jej mal dávať, alebo aký, ako by si jej mal komunikovať svoju lásku prioritne. Test, Gary Chapman tam uvádza test na konci tohto, tejto knihy, ktorý som si vyplnil ja, vyplnil, vyplnila si ho aj moja manželka Joka a boli sme naozaj prekvapení a, a na, fakt to sedelo na to, čo, aký jazyky lásky máme prekvapením možno pre teba bude, že môj silný alebo môj primárny jazyk lásky sú dotyky a sekundárny, respektíve nejaký bočný jazyk lásky je práve pozornosť. Ja nepotrebujem dostávať darčeky, ja nepotrebujem slova uistenia, že aký som geniálny chlap alebo niečo podobné. Nepotrebujem ani nejaké skutky, služby, raňajky a tak ďalej, ale pre mňa je naj, najviac, keď ma žena obíme, keď sa ma dotýka, keď sa môžeme mojkať, alebo keď so mnou trávi čas a keď sa s ňou bavím, tak nerieši nič iné. Toto je môj jazyk lásky a tým prekvapením je, že presne tieto dva jazyky lásky má aj moja žena a preto si tak geniálne rozumieme a preto jej komunikujem prakticky to, čo potrebujem aj ja. Čiže odporúčam ti kúpiť si túto knihu, zadovažiť si ju, požičať si ju, získať ju, prečítať si ju je naozaj krátka je tam mnoho príbehov, ktorými Gary Chapman opisuje tie jazyky lásky a je to jedno z najlepších rozhodnutí, ktoré môžeš pre seba spraviť, aby si zistil, že čo potrebuješ, aby ti ženy komunikovali, vyhľadával si to a takisto, aby si vedel rozoznať rôzne typy žien, a čo ti komunikujú, čo, čo, ti hovoria, čo robia, čo potrebujú, aby si tie sa mali radšej, alebo čo potrebujú od teba dostávať a aby si im to ty dával. Hovorím, darmo ju budeš objímať, darmo jej budeš hovoriť, že aká je krásna, super, pokiaľ nevyniesie smeti, pokiaľ nedoješ na čas, alebo pokiaľ občas ju neprekvapíš niečím milým a nedáš jej nejaký dar. Každá žena je v tomto výnimočná, každá žena počúva na niečo iné a ty by si mal zistiť, čo to je a čo by si jej mal dávať. Odkaz na získanie tejto knihy máš samozrejme v tomto videu okolo neho niekde dole. Ak sa ti toto video páčilo, tak určite mu daj svoj like, zdieľaj ho so svojimi priateľmi, aby sa čo najviac ľudí dozvedelo o týchto jazykoch lásky, ktoré sú naozaj geniálne vo vzťahoch a pomáhajú. Pridaj sa aj na odber YouTube kanálu a blogu ako kde ti budem pravidelne prinášať ďalšie a ďalšie tipy, ako môžeš byť lepším chlapom a prinášať, že nám lepšie zážitky. Pamätaj, nenaháňaj ženy. Nauč sa ich priťahovať úplne prirodzene a staň sa magnetom na ženy.